Do poštových schránok dostali Bardiovčania prvé tohtoročné číslo komunitných novín, v ktorom hlavnou témou sú voľby do Národnej rady Slovenskej republiky. V úvode na miesto úvodníka nájdete profil Mila Olejára, ktorý sa čitateľom prihovára na druhej strane. Nasledujú informácie, ako vo voľbách hlasovať, kto má právo voliť, či koľkým kandidátom môžu dať voliči svoj hlas. Do Bardejova zavítala ministerka Martina Lubiová, ktorú doprevádzal Pavol Goriščák. Na strane 6 sa dočítate o postavení a právom poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, aj zoznam všetkých 25 politických strán. V profile Bardejovčana nájdete rozhovor s Marekom Šimcom, poslancom za meskú časť Dlhá Lúka. Ďalšia strana patrí Antonovi Hudákovi, ktorý tvrdí, že kandidát by mal byť silnou morálnou osobnosťou s veľkou odvahou. Športová strana patrí najlepšiemu kolektívu v okrese, bardiovským futbalistkám, ktoré hodnotia uplynulý rok. Radili žujete, v tom prípade si prečítajte, čo ponúka predajňa Topasport nachádzajúca sa na Slovenskej ulici. Návštevnosť v bardiovských kúpeľoch láme rekordy. Viac sa dozviete na strane 15. V prvom tohto ročnom čísle nechýba tiež kalendár udalostí či inzercia úspešných bardiovských firiem. Noviny nájdete aj v elektronickej verzii na našom webe. Prajeme vám príjemné čítanie.